To sa budeme točiť toto takto. Dobre, takže ten postup, áno, aby sme rozumeli, že o čo vlastne išlo. Ja som toho 23. ja som to našla na internete. Nie pani Hinerová. Pokračuj. 24.10. ráno, hneď na druhý deň, som to poslala pánovi poslancovi. On si to teda prečítal, ale neodpovedal mi. 25. nakoľko to bolo veľmi dôležité a teda vážne, som to zverejnila na bodumriedskej komunite s otázkou, že či niekto vie, o čo sa konkrétne jedná a či sa obec vlastne vyjadrila k tomu stanovisku. Tento istý deň bol dokument z verejnej nástenky odstránený. Zostal len odkaz, na ktorý, keď ste si klikli, dokument teda už nebol. Ale to je fakt. Lebo uplynula doba. Dobre, ale to je ten deň. Máte stanovené zákonom, do koľkých dní musíte zverejniť. Poslaná Slovenská inšpekcia Ministerstvo životného prostredia. Do 3, teraz neviem, či už pracovníkami napísané, máme to zverejniť. Bolo to zverejnené. Môžete si prísť overiť dátum prijatia dokumentu a dátum zverejnenia. Dobre, v poriadku. Len vy hovoríte o iných dátumoch. Taký dokument by mal ostať na stránke obce. 25. to z tej stránky zmizlo. 25. to z tej stránky zmizlo. Dodržali sme lehotu minimálne 21. Však v poriadku, 21 plus 7, pán starosta hovoril. Ja hovorím minimálne 21, nehovorím o dobe celkovej dobe. 24.10. Teraz ja by som chcela vedieť, keď teraz hovoríte, že ste informovali, ja mám takú informáciu, že ľudia, ktorí majú notifikácie na tieto správy, túto správu nedostali. Je to tak? Máte notifikáciu? Ja sa to zhodnúcem. Tí, čo majú notifikácie. Elektronickú. Áno. Dostali ste Dostali ste túto správu, niekto, kto má nastavenú notifikáciu? Má niekto nastavenú notifikáciu? Alebo má niekto nastavenú notifikáciu? Asi nemá nikto. Nikto nemá nastavenú notifikáciu. Niekto má a potom môžeme ďalej. Áno, tak pokračujeme ďalej. Dobre. Lebo niektorí ľudia, jak som čítali s tou petíciou, mi povedali, že nemajú. Dobre. No, len či majú nastavenú notifikáciu. Nastavenú. Dobre. Ďalší poslanci sa mi ozývali, že nevedeli o tomto oznáme z Ministerstva životného prostredia. Už boli traja. Ja by som chcela vedieť, ako je to možné, že tak dôležitý dokument a nevedia toto naši poslanci. A chcela by som sa konkrétne opýtať pani Polakovičovej, lebo ona je vlastne vedúca komisie životného prostredia, že ako je toto možné? Ako ste to riešili? Takisto ako nemám notifikáciu, takže som si to nevšimla na zverejnenej stránke. Takisto ako všetci. Ako je možné, že takáto dôležitá informácia... Povedzte mi, o čo sa tu bavíme. Obec jednoznačne dala zametavé stanovisko. Úprimne. Je akceptované. Povedzte mi, o čom vlastne tu teraz, čo chcete vlastne nám dokázať? Že sme nič neurobili? Však sme urobili. Tak potom nechápem, o čo vlastne tu celé ide. Chcete byť, tak máte nejaké vyznamenanie? Super, devčatá. Som rád, že ste to do toho sa pustili. Nebolo jednoduchšie z pozície obce zverejniť jednoznačnú informáciu. Prišla sem takáto vec ministerstva a toto je reakcia obce, ktorú sme poslali. Ale všetko bolo, ale ja vám nemôžem. Ešte raz, aby ste ma pochopili. Kedy bol zverejnený ten, s ktorým ste reagovali? Počkajte, veľmi jednoducho. My sme čakali a dokonca prišla petícia, tak sme čakali, že či prídu za nami a že či pôjdeme spolu, lebo mohla byť hromadná pripomienka, malo by to ešte úplne inú váhu. Ale prišla s petíciou. Petícia ide podľa petičného zákona, nemá nič spoločného. Ale ešte raz pochopte. A pohnutky, prečo tí, čo zbierali petície, petičné, prečo neprišli na obec, prečo neprišli za Ale ja som bola na obci. Ale ty si prišla hodinu a pol, sme spolu mali tú debatu, potom som sa dozvedel, že som sa ti vraj vyražal. Povedz mi, čím som sa ti ja vyražal?
To som v živote nikdy nevypustila. Ale ľudia sú presne, ale počkajte. Toto je ten dôsledok, že bohužiaľ vy neinformujete. Toto je ten dôsledok toho 20. Môžem zopakovať otázku, pretože aj petícii, aj v prvej väčšine dezinformácií sa dalo predísť tým, keby obec zverejnila, toto je naša reakcia, posielame na ministerstvo, a obec zásadne nesúhlasí. Ja opakujem otázku, kde a kedy tá reakcia bola zverejnená. Ešte raz. Ja môžem zverejniť 20. najvieryhodnejší a celý proces je 4.11. 4.11., kde som bol na ústnom, tak to bolo, keď si pozriete ten celý proces, 4.11. bolo ústne pojednávanie, kde sa malo vyhodnotiť vlastne všetky tie pripomienky a tieto veci. Ako ja môžem dať dopredu, a čo by mi akceptovali? Čokoľvek ja niečo dneska dám vonku, je spochybnené. Čokoľvek ja tu dám, čokoľvek poviem, čo urobí obec, je spochybňované na Facebooku. Ale spochybňované bolo to, čo dostaneme oficiálne, ak dostaneme oficiálne vyjadrenie Ministerstva životného prostredia, ja vám potom zverejním všetko. Ale toto bolo doručené, majú to, akceptovali to, dali sme tam všetko maximum, čo sa dá. Tak ja neviem, povedzte mi, čo sme my urobili zle, alebo čo by sme dali viac. Povedzte mi, čo by sme tam dali viac. Ešte ďalšiu veľmi dôležitú vec. Počkajte, zamyslite sa jednu vec. Bola zmena zákona o EI. V predchádzajúcich obdobiach vôbec ministerstvo životného prostredia prišla zmena zákona, predtým sa vôbec EIA nevyžadovala. Až teraz je zmena, kde vlastne sa prichádza k EI. A my sme sa do toho zapojili procesu, napísali sme, že jasne, že nesúhlasíme, žiadame o EÚ, všetko chceme urobiť na maximum, žiadame viac ako kdokoľvek, aj to, čo bolo napísané v tej petícii. Takže úprimne, povedzte mi, čo ešte vlastne sme mali urobiť naviac? To ako to, že sme neinformovali, dobre, tak prepáčte, možno aj kvôli tomu, aby neboli zneužívané tieto informácie. To je práve to, čo bolo, že bolo 27. a vy 21. do 21 dní ste mali. To prvé hneď bolo zneužité. Tak mi povedzte, ale jak ja môžem teraz vysvetliť, že bola dohoda s Ministerstvom životného prostredia, že do 30. môže úplne bez problémov podať. Ale tieto, nech sa páči. Jožko, sa už naozaj musím vyjadriť, pretože prepáč, som právnik, som štátny úradník, robím aj 211, robím konanie. Takže nehovorte mi prosím nikto, že zákonnú lehotu, naozaj zákonnú lehotu môže nejaký úradník ústnym podaním, písomným alebo akýmkoľvek predĺžiť. Nemôže. Naozaj nemôže. Toto sa učia právnici na prvom semestri. Toto konanie, ktoré bolo, tak máme súhlas, že jednoducho akceptovali, ale bola dohoda, že do 30. A to je jedno. Lebo tak začína plynúť od dňa zverejnenia. Dobre, otázka je, že viete, kedy môžete nás nejakým spôsobom napadať, ak teda... Ale my vás nenapádame, prosím vás. To sú fakty. Ja hovorím, že obec podala, je akceptované. Ja ešte stále nerozumiem, čo chcete tým docieliť. Ja chcem viete, čo chcem docieliť? No počúvame, prosím. Prosím vás, prepáč, od 7 som tu, ja som si všetko vypočula, neskakala som nikomu do reči, ja to chcem dokončiť. Môžem? Ja chcem docieliť to, že vy ste tu na to, aby ste nás chránili. Do 15.10. ste sa mali vyjadriť za obec, nevyjadrili ste sa. 27. si posielal papier, to bolo presne deň, kedy vás oslavila denník N. Prepáč, ale to vyvoláva strašne veľa otázok. To vidíš, že je to smiešne. Mne bolo doplač. Ďalšia vec. Môžem pokračovať? Prosím ťa. Ja už som úplne... Keď som 29. prišla poprosiť obec ohľadom petície, nevyhlásili ste nám tú žiadosť do rozhlasu. Hovorí, že sme mali spolupracovať s vami. Ja som boli sme, sedeli sme, prečo si mi povedal, že 27. si bol už poslaný papier? Veď ja by som, tým pádom by sme mysleli, že mne sa chce chodiť po obci? Akože ja toto nechápem. No keď chodíš na prechádzky s pani Hinerovou, tak asi áno. Jožko, to už nie.
Týmto zhadzujete každé tvrdenie, že to nie je osobné zo stola. A teraz pozor. Nie je to My osobné, sme sa ale... pozerali na tie zväčšenia, toto sú štvrté zväčšenia. A všetky v roku 2020 išlo o navýšenie skladky o 490 000 metrov kubických. Obec neposkytla žiadne vyjadrenie, tým pádom Ministerstvo životného prostredia vyhodnotilo, že obec s navýšením súhlasí. Ďalší rok, 22, zase navýšenie skladky. Zase sme mali oznam z Ministerstva životného prostredia, obec sa zase nevyjadrila. Tak prosím ťa, ako môžeš deklarovať, že nás tu zastupujete, keď jasne na Ministerstve životného prostredia sú za tieto roky 20, 22, 24, tam išlo dokonca o 164 000 kubíkov navýšenia. Teraz som už ani nepozerala. A žiadne odpovede z obce sú tam není. Čo, zmizli z toho ministerstva? Ešte raz. Na všetkých sme boli negatívne, sme odpovedali a boli aj ústne pojednávania. Kde sú tie zápisy? Tak ja teraz ja som teda toto nepripravoval, že tu už vyťahovať také... No jo, ale to je... Ale vy sme nikdy nesúhlasili, kto chodí na zastupy... Ale práve sa to vyzerá, že ste súhlasili so všetkým. Ste zatajili a súhlasili. To je úplne dobre. Volajme k tomu osobitné zastupiteľstvo. Lebo sú tu argumenty pre a proti. Jožko, ty si strašne osobný. Myslím, že si ťažko nasraný, my to berieme. Ale máme tu šéfku životného prostredia, ktorá musí argumentovať a všetky doklady musíte predložiť. My sme zvedali na ne. Lebo vieme, že to je Babiš a to sa bude stále navyšovať, lebo má 100 milión každý mesiac. Presne tak, a obec by mala držať spolu, veď predsa máme rovnaký cieľ. A na záver čo bude, keď ten Babiš odíde? Padne to obci na krč, že? Tak nad tým ste sa zamysleli, že keby nikto tú skládku tu nechce. Ja som tiež dnes písal, že to, že sme o tom nevedeli ako poslanci, to neznamená, že ja som tebe písal, my sme spolu komunikovali jediní, sme sa o tom bavili, že to, že poslanci o tom niektorí nevedeli, neznamená, že obec na to nereagovala. Že to je možno, že iba nejaké nedorozumenie. Ale kedy ste reagovali? Však keď si mi to dala vedieť. Keď si tam písala verejne na ten Facebooku. Vtedy sme sa o tom bavili. Ja si nepamätám, že s niekým iným by som sa o tom bavil, iba s tebou som sa o tom bavil. Ale všetko, mne osobne si nepísal nič, ale toto je na Facebooku. Tak na tom Facebooku. To je dohľadateľné. Však na tom Facebooku to bolo. To sme sa o tom bavili. Povedal, že si to nevedel. Áno, a zapísal som tam hneď na to, že ale určite obec na to reagovala. Ale to, že to nechceme tú skládku, vieme všetci, že ju to nechceme. Ale zamyslel sa niekto nad tým, že keby tú skládku sme dokázali lusknutím prsta hneď zajtra zatvoriť, čo sa síce niekomu nepodarí, ale keby sa to podarilo ju zatvoriť, je to akciová spoločnosť. V podstate oni sa zoberú, odídu a na tom tá ťarcha zostane na obciach. Všetci sa zložíme po 100 000 eurách, aby sme tú skládku dokázali zatvoriť. Však oni jednu kazetu otvorá a s tou kazetou, ktorú otvárajú, zatvárajú túto starú kazetu. Dobre, a to teraz znamená, že nebudeme reagovať? Ne, my reagujeme, stále reagujeme, pretože my to stále sprísňujeme, stále im tam dávame. Ja som bol osobne na Ministerstve životného prostredia, boli sme aj tu, keď sme to riešili ešte niekoľko rokov dozadu, ja neviem, 7-8 rokov dozadu, keď sme riešili, som bol na životnom prostredí. Mali sme tu ešte z Dimitrovky, sme tu mali riaditeľa, ekonomického riaditeľa, nejakého finančného jej poradcu. Od nich bol problém sme chceli pre školu nejakú dotáciu, ako nejaký sponzorský dať. Podstatných 5 000 eur sme od nich nedokázali dostať von, lebo oni stále rozprávali o tom, jak oni sú na nule, ak oni nemajú peniaze. Preto som im vtedy povedal, však dobre, keď ste na nule, tak na tú skládku dajte, my ju zatvoríme. Ale že jednoducho, nima sa nedá. Ešte nech dám slovo, len ešte jednu vec, aby ste, teda keď hovoríte, že sme nič nerobili. Nikto to nehovorí. To som nepovedala. Čo robí Komisia životného prostredia? Dobre, ja len aby ste vedeli, že či sme konali, alebo nekonali. Si zoberte, že sme mali okresný úrad, sme mali zasadnutie, kde som zvolal bezpečnostnú radu, kde sme vlastne riešili a dostala skládka nebezpečného odpadu na podmienku, na znehodnocovanie, aby vlastne predtým, ako sa dováža odpad, odtedy aby neboli požiare.
podmienky boli senzory. Ďalšie veci, ja neviem, poviem vám pravdu, zase hovorím, že je rozdiel IPKZ a je rozdiel to, čo je teraz ministerstvo životného prostredia a to, čo je tá EIA. To sú veci, ktoré treba pozrieť, tak, jak som vám pred chvíľou ukazoval, a som vám chcel ukázať, že takýchto IPKZ chodí k nám pravidelne, čo znamená, že ak sa mení prevádzkový poriadok, dostávajú na to, čo vy vyťahujete, že však toľkokrát bolo IPKZ, aby sme sa nevyjadrovali. Ale vyjadrovali, len nevyjadrovali sme sa buď na ústnom pojednávaní, kde jednoducho proste, keď ma pozvú na ústne pojednávanie, IPKZ je iné, pri kolaudácii skládky, keď sa uzatvára kazeta, aj tam sa vyjadrujeme, všade sa vyjadrujeme. Môžem konkrétnu poslednú z mojej strany. Stretneme sa kvôli skladke, alebo nestretneme sa. Lebo je veľa hodín osobitné rokovanie kvôli skladke. Kedy sa dalo? Dokumentáciu. Lebo naozaj sme unavení, mi už tiež hlava nejde, lebo sme mali iba tento počtu. Keď teda navrhnite. Boli tú skladku rozširovať. Kto súhlasí so stretnutím kvôli skladke? Tieto kroky.